Cieľom tohto projektu bolo analyzovať zrúcaniny majských stavieb v oblasti Severného Peténu v Guatemale na základe dát získaných detekciou pomocou konvolučnej neurónovej siete. V programe QGIS sme vykonali vizualizáciu a kategorizáciu stavieb, pričom sme optimalizovali procesy na elimináciu chýb a zvýšenie presnosti výsledkov. Toto je digitálny model terénu, ktorý slúžil ako základ pre detekciu stavieb. Detekcia bola vykonaná pomocou konvolučnej neurónovej siete, ktorá identifikovala potenciálne oblasti výskytu stavieb. Takto vyzerajú výsledky detekcie, oblasti, ktoré systém identifikoval ako potenciálne miesta stavieb. Každá červená oblasť reprezentuje detekovanú vyvýšeninu. Máme dve základné vrstvy. Bodovú vrstvu, ktorá označuje detekované stavby bodmi, a poligónovú vrstvu, ktorá reprezentuje samotné stavby na mape. Najskôr sme importovali bodovú vrstvu, ktorá obsahuje súradnice všetkých detekovaných oblastí. Každý bod obsahuje atribúty, ako je názov a výška. Pomocou infonástroja môžete vidieť, že bod má priradený typ stavby a výšku vyvýšeniny. Zapnutím štítkov môžeme vizualizovať typ stavby a výšku vyvýšeniny každej detekovanej oblasti priamo na mape. Následne si importujeme poligónovú vrstvu, ktorá reprezentuje obrysy detekovaných stavieb. Každý poligón bol osadený na základe bodovej vrstvy a predstavuje približné rozmery stavby spolu s natočením. Poligóny sú odlíšené na základe výšky. S rastúcou výškou sa zmenšujú rozmery vnútorných poligónov. V neposlednom rade sme odstránili falošné detekcie, ktoré sa často nachádzali na okrajoch skúmanej oblasti. Tým sme zlepšili presnosť a spoľahlivosť výsledkov. Táto vizualizácia predstavuje finálny výsledok našej práce. Osadené poligóny, odstránené chyby a kategorizované budovy ponúkajú nové možnosti pre analýzu majskej architektúry. Ďakujeme za pozornosť.